Takúto nezabudnutelnú náladu a atmosféru dokázala vytvoriť roková petica z fínskej skupiny Sunrise Avenue svojim vystúpením na festivale Terchovský Budzogan 2008. Po viacerých koncertoch a oceneniach v rôznych krajinách Európy sa slovenskí fanúšikovia konečne dočkali ich návštevy aj na Slovensku. Sympatický a obľúbený spevák a gitarista skupiny Samu Haber nám mnoho prezradil nielen o ich hudobnom živote, ktorý milujú a je pre nich na prvom mieste, ale aj o samotnej návšteve v rázovitej obci Terchová. Napriek tomu, že som väčšinu času strávil v posteli, oddychoval a dobre sa najedol, veľmi sa mi tu páči. Je tu veľmi príjemný vzduch. Na Slovensku sme poprvýkrát, ale všetci dúfame, že nie je posledný. Terchová bola ich hostiteľkou iba necelé 2 dni, preto boli trochu sklamaní, že nemali čas na návštevu pamiatok a miest v kraji. Máme veľmi nabitý program. Predstavte si, že máte v krátkom čase odohrať 3 až 5 festivalov. Jeden deň ste v Aténach, potom v Madride, Paríži, Štokholme a Hamburgu. Potom sa nás všetci pýtajú, čo sme videli v tom ktorom meste a my vieme iba povedať to, že v Aténach je veľmi horúco. I napriek tomu sa aspoň trošku snažíme poobzerať po okolí, aby sme si natočili materiál a urobili zo pár fotografií. Je známe, že práve fínske skupiny dokázali preraziť a udržať sa aj v rámci medzinárodného či svetového meradla. A čo na to líder rockovej skupiny? Finland never had any successful artist in the history and there's a really strong. V minulosti nebola žiadna fínska kapela extra populárna. Postupne však vznikali veľmi dobré piesne od skupín ako Him alebo Nightwish. Bolo to niečo nové pre Európu a pre svet. A práve tieto 2 skupiny sa postarali o to, aby aj iní fínsky umelci mohli preraziť za hranice svojej krajiny. A to sa podarilo aj kapele Sunrise Avenue. Chceme hrať pravý rock'n'roll so slnečnými melódiami a najmä bez pretvárky. Takto vystihuje jednu z najúspešnejších fínskych kapiel jej líder Samu. S debutovým albumom On the Way to Wonderland, z ktorého pochádza ich prvý single Fairy Tale Gone Bad, prebrazdila už takmer 25 krajín Európy. Ktoré mestá boli pre nich najzaujímavejšie? It's really hard to say and I know you hate this answer, but it's really cool to be on the most well-organized German rock festival like Rock am Ring. Viem, že novinári nemajú radi takúto odpoveď, ale ja naozaj neviem. Na jednej strane je nádherné byť súčasťou najväčších a najlepšie organizovaných festivalov, kde hráte na hlavnom pódiu a vystupujete pred takými skupinami ako je Linkin Park, Korn alebo Bon Jovi. Všetko tam pracuje ako švajčiarske hodinky. Na druhej strane je zaujímavé vystupovať aj v krajinách ako Albánsko, Rumunsko či Estónsko. Títo ľudia nie sú technicky vyspelí, sú však o to viac vďačnejší a vrúcnejší. My nie sme žiadne rockové hviezdy, iba 5 chlapci z Fínska, pre ktorých je najväčšou vášňou hudba. Takáto bola odpoveď speváka skupiny na otázku, či majú pred vystupovaním špeciálne požiadavky. Skôr si potrpíme na technické záležitosti a dobré ozvučenie. Samozrejmosťou je občerstvenie, voda, slané a sladké dobroty. Mladí severania si svoje vystúpenie v Terchovej naplno užili. Milujeme večerné koncerty so svetelnými efektami, ktoré výborne dotvárajú atmosféru. Vďačnému publiku sa ušli aj prídavky po koncerte vo forme bonusových skladieb. Potom, ako ich piesne rozpálili celé terchovské publikum, tak hudobníci z krajiny Tisícich jazier dúfajú, že na Slovensko sa vrátia aj po vydaní druhého pripravovaného albumu Popgasm. Už sme tak na polceste. Okrem toho nás v lete ešte čakajú koncerty, cestovanie, fotenie a vlastne všetko to, čo nás baví. Takže žiadne extra prázdniny a oddych. Toto všetko bude hlavnou náplňou fínskej rockovej formácie Sunrise Avenue v tej najbližšej budúcnosti. Držíme im palce a želáme všetko dobré. You hear me? Sound okay? Picture okay? Yeah? No. You are watching TV Patriot. Stay tuned. Or I will.
Tak to bol exkluzívny rozhovor so fínskou skupinou Sunrise Avenue, ktorú ste mohli vidieť aj na teda spomínanom festivale Terchovský Budzogan. No a o ňom sa budeme rozprávať aj v tejto chvíli, ale však so samotným organizátorom Terchovského Budzogana, s pánom Mirom Tomáškovičom. Dobrý deň, počujeme sa? Dobrý deň, prajem. Tak aký bol festival Terchovský Budzogan 2008? Ešte sa zotavujeme, dávame do poriadku ešte veci, ktoré samozrejme poupratovať priestory a oddychujeme teraz, pretože sa chystá ďalší festival v Banskej Bystrici, ale to potom bolo to náročné, no ale vďaka dobrému počasiu aj návštevnosťou úspešné. Aké máte ohlasy ľudí? Čo hovoria na program? Program bol podľa mňa dobrý a bol výborný program, akorát ma mrzí, že ten Sunrise navštívilo ďaleko menej ľudí ako ten druhý deň, keď bol kabát. No ale tak ja neviem, či to bolo, asi to bolo tým štvrtkom, to znamená, sme poučení, budeme sa to snažiť nejak na ten víkend dať, prispôsobovali sme sa manažmentu kapely Sunrise Avenue, bohužiaľ dostali sme tento termín, no ale ako povedal Náber, že určite ešte prídu a už sme predrokovali nejaké ďalšiu ich návštevu, keď vyjde nové CDčko, takže sa majú na čo tešiť ich priaznivci. Viete, aký počet návštevníkov bol na tomto festivale Terchovský Budzogan? Máte to približne spočítané? Ešte kompletne to nie je, pracujú na tom moji pracovníci. A keď sa vrátim do Bratislavy, som ešte mimo, tak mi to povedia, ale určite to bolo okolo tých 6 000 ľudí. Tak to bolo veľmi pekne. No a už máte nejaké plány do budúcna na ďalší ročník? Určite už pripravujeme budúci rok, ale to je predčasné hovoriť. Jediné, čo viem, že tam vystúpi Arzen. To bude teda určite na 100% áno. Tí tam budú určite a pokiaľ sa teda nič nestane, snad nie, ale určite tam budú. A ďalší program plánujeme a ešte predčasne hovoriť o ňom, ale včas sa ho dozvedia aj návštevníci našej stránky www.budzogan.sk. Sú tam fotky inak z festivalu, veľmi krásne. Takže tam si na www.budzogan.sk môžu teda televízni diváci televízie Patriot pozrieť fotky z tohto festivalu, áno? Áno, určite. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento telefonický rozhovor. Prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem. Dovidenia. A ja ešte by som prostredníctvom mohol poďakovať televízii Patriot, pretože nám veľmi, veľmi pomohla a samozrejme, že aj exkluzivitu rozhovor zo Sunrise dostali oni a dúfajme, že budeme ďalej takto perfektne spolupracovať na ďalších ročníkoch. Ďakujem ešte raz televízii Patriot a ďakujem návštevníkom, že sa zúčastnili tohto festivalu. Majte sa pekne všetci. Dovidenia. No tak to bol festival Terchovský Budzogan 2008.